Herec Milan Ondrík, ktorý momentálne stvárňuje postavu záletníka Rada Kráľoviča v seriáli Vlci, sa ocitol na súde a nebolo mu tam dvakrát príjemne. Na základe nových skutočností bude obžalovaný zbavený predošlých obvinení z ťažkého ublíženia na zdraví. Jeho čin som vo svetle nových okolností nútený prekvalifikovať na vraždu prvého stupňa. Čo v tebe toto miesto vyvoláva? Čo ti letí hlavou? Ja si myslím, že tu je naakumulovaná energia, ktorá nie je pre mňa až tak príjemná. To znamená, že tu sa riešia závažné trestné činy, ale verím, že niekde v rohu je tá dobrá energia, keď tie správy od tých sudcov sú pozitívne. Ja sa cítim tak neskúsene v týchto priestoroch, napriek tomu, že moja žena je sudkyňa, ale nevyskytujem sa tu veľmi často a mám proste k tomu takú určitú pietu. Ani boli sami, komu bolo v týchto priestoroch, ako si zvláštne. Asi rešpekt. To bolo také prvé, keď sa tam kročila vlastne, vidieť to naživo a byť vlastne v tej súdnej sieni. Dúfam, že tam nedostanem inak. Rovnako ako Natália, aj Milan stvárňuje v seriáli Vlci vyštudovaného právnika. A zrejme vám neušlo, že to, na čo sa pozeráte, nie sú filmové kulisy, ale naozajstné priestory Najvyššieho súdu v Bratislave. Riešil som to s takou malou dušičkou, ale viem, že sme tu nakrúcali už jeden seriál predtým, tak som skúsil a môžem povedať, že veľmi milí ľudia a veľmi nám akože vyšli v ústrety. No dostať sa dnu chcelo zo pár opatrení. Museli sme spísať menný zoznam účinkujúcich, a teda aj štábu a takisto s číslami občianskych preukazov a na základe toho nás teda potom skontrolovali a pustili. Filmári teda nepodcenili žiadny detail a možno aj preto ste si novúčičký seriál Vlci okamžite obľúbili. Petra Poláčiková, Televízia JOJ. Obľúbený seriál Vlci si môžete pozrieť na obrazovkách Televízie JOJ aj dnes večer.